Takže čuste Wolfovia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes tu máme hokejovú zostavu z našej Tip Sport Ligy a je to tým HC Prešov. Mikulášsky špeciál je tiež tady a áno, začíname hokejovú časť sezóny. Dáme všetkých 12 klubov a medzi tým vianočný špeciál a tiež následne budeme pokračovať vo futbalových. Takže sa pohodlne usaď, hoď like, odber a ideme na to. Začníme brankármi. Jaro Janus po prestupe z Košíc by mal byť jeden z top ťahúňov mužstva aj napriek veku 36 rokov. Bude jasnou jednotkou a herná prax či skúsenosti mu určite nechýbajú. Prešov je jeho rodné mesto, takže o motiváciu má postaranú. Samo Vyletelka bude dvojka, bol to náš mládežnícky reprezentant a pred príchodom do Prešova hral v Zámorí juniorku. Bude zbierať zápasy a hlavne kvalitu. Som rád, že dostáva príležitosť. Brankári sú tým pádom jeden skúsený a druhý mladý. Poďme na obranu. V prvej lane je Kozák, vážený obranca a hlavne spoľahlivý aj po minulé sezóny. Ullman je ofenzívny obranca, na preslovkách bude voľbou číslo 1. Mátny sa presadil v našej lige, je to talent a teraz hrá dôležitú rolu v tíme. S ním je McDougall, ktorý by mal priniesť stabilitu v defenzíve, ale v Trenčine nebol dokonalý. Následne Brejčák, kvalitný Slovák, ktorý je stabilný, má dobrú fyzickú hru. Napravo Hein, ktorý už dlhodobo hráva v našej najvyššej súťaži, takže určite ju dobre pozná. No a 7. bek je Semaňák, ktorý v prípade zranenia sa vysunie do vyšších formácií a okrem toho je výborne na tom Korčuliarsky. V prvom útoku Avcín, Rus, ktorý má čuch na góly a predvádzal super výkony v Žiline. Rapuci prišiel zo Zvolena, má viac rokov, ale stále je nadpriemerný na našu ligu. Dilák by mal byť slovenským produktívnym hráčom a v ďalšej formácii máme Rockwooda. Pravidelne boduje a je tvorca šancí. Paločko je center, takže sa môže zlepšovať, keďže má produktívne krídla vedľa seba a je flexibilný. Hunter Fidžis mal výdarné pôsobenie v Žiline a v Prešove by mal byť top hráč naďalej. Tretí útok je bojovnejší, Jokel pomáha v oslabeniach, Suja hral dokonca aj ako obranca, ale je to jeden z lídrov. Chalupa patril v minulej sezóne medzi najlepších strelcov. Vo štvrtom útoku máme na centri Bača z Nitry, pre ktorého je to veľká šanca sa chytiť bodovo a výrazne pozdvihnúť svoje postavenie. Je tvrdý a má dobrú postavu. Štetka prestúpil zo Slovanu, zaujal najmä kvôli svojej výške, takže hráč do štvrtej formácie. Baligura je využívaný ako obojsmerný útočník a tiež vystriedal viac klubov. Mimo zostavy máme Blažka, ale ten tiež dostane šancu. Pre Prešov je cieľ sa zachrániť, ale majú to veľmi ťažké. Toto by bolo z tohto videa všetko. Hoď like, odber, daj odber King Wolfovia, prípadne dotázy príď do komentov a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!